Prichádzajú veľké zmeny. Mení sa systém a forma agrárnej politiky. Inovácie a nové technológie budú čoraz viac ovplyvňovať život všetkých poľnohospodárov. A vy musíte byť schopní predvídať a mať sebadôveru pri prekonávaní týchto zmien. K tomu však potrebujete partnera. Nie však hociakého, ale takého, ktorý má bohaté skúsenosti, je dobrým odborníkom a má aj dobré zdroje, aby mohol s vami spolupracovať v blízkej i vzdialenej budúcnosti. A takým partnerom je John Deere. Už vtedy, keď ste kúpili sami prvý stroj značky John Deere, stali ste sa členom významného klubu. V tomto klube sa neplatí členský poplatok. Členstvo v ňom však prináša významné výhody. V nasledujúcich minútach vám preto chceme pripomenúť niektoré z týchto výhod. V súčasnej dobe firma John Deere ponúka najrozsiahlejšiu a najmodernejšiu sústavu poľnohospodárskych strojov na svete. Do tejto sústavy patria traktory a obilné kombajny, stroje pre zber krmovín, ako aj zberacie lisy. Sú to ucelené rady strojov John Deere, ktoré svojim riešením najlepšie splňajú vaše požiadavky. Špičku technického vývoja predstavujú traktory rady 8000. Tieto traktory sú vybavené unikátnym ovládacím modulom Command Arm, umiestneným v opierke, takže všetky dôležité funkcie traktora má traktorista sústredené do svojej dlane. Prednosťou traktorov rady 7000 je neprerušený prenos výkonu. Je tomu tak zásluhou prevodovky typu PowerShift, ktorej 19 prevodových stupňov umožňuje plynulú jazdu vpred v rozsahu 0 až 40 km za hodinu a dozadu v rozsahu 2,5 až 16 km za hodinu. Uplatnenie unikátneho systému typu HMS na traktoroch rady 6000 umožňuje zásadným spôsobom zlepšiť manévrovateľnosť traktora, o 33% znížiť časové straty pri otáčaní na úvrati a obmedziť únavu traktoristu. Uzavierka diferenciálu, vývodových riadiel a pohon predných kolies sa zapínajú a vypínajú automaticky. Naviac, jednoduchým spínačom možno ovládať zdvíhanie a spúšťanie náradia. Dôležitú skupinu predstavujú obilné kombajny rady Z. Tieto kombajny môžu byť na želanie zákazníka vybavené systémom Hillmaster. Tento systém umožňuje vyrovnávanie mláťačky obilného kombajnu na svahoch so sklonom do 6 stupňov. Vytriasadlá sitová skriňa zásobník zrna a kabína zostávajú v horizontálnej polohe, takže tok zrna môže ľahko a plynule prechádzať pracovnými orgánmi kombajnu. Samojazdné rezačky John Deere rady 6000 majú šírku vkladacieho ústia 660 mm, za ktorým nasleduje výkonný rezací bubon so 48 nožmi. Funkciu rezačky chráni dvomyselný detektor kovových predmetov Iron Guard. Sejačka pre priamu sejbu obilnín John Deere 750A bola vyvinutá na základe bohatých skúseností získaných na poliach Severnej Ameriky. Jej použitie pri sejbe obilnín redukuje počet prejazdov po poli a napomáha úspore paliva, času a nákladov. Tento stroj sa úspešne predáva so šírkou záberu 3 až 6 metrov a jeho využívanie pri obrábaní prispieva k ochrane pôdy. Lisy John Deere 590 umožňujú lisovať seno, slamu či iné stebelnaté materiály do veľkých balíkov kruhového priezoru. Výkonnosť, spoľahlivosť a kvalita práce týchto strojov umožňuje každý rok lisovať perfektné balíky. Robustná moderná konštrukcia lisov vyššej výkonovej triedy John Deere 680 a 690 umožňuje vytvárať hranaté balíky s vysokým stupňom zlisovania. Širokorozsahová mohutná prevodovka, bezreťazové prevody a preklzová spojka vačkového typu predĺžujú životnosť stroja. Na želanie dodávaná tandemová náprava a rezací mechanizmus zvyšujú univerzálnosť zberacieho lisu. Žací stroj John Deere umožňuje dosiahnuť výkonnosť 7 hektárov za hodinu. S použitím čelne neseného žacieho stola John Deere 228 a prívesného obracača typu 1360 respektíve 1460 možno vytvárať zdvojené riadky so šírkou 2,3 metra. Tieto teleskopické manipulátory John Deere sú viac ako nakladače. Sú to kompletné manipulačné systémy na kolesách.
Stroj vybavený pohonom všetkých 4 kolies sa vyznačuje nedostižnou manevrovateľnosťou, vysokou výkonnosťou pri zdvíhaní a nakladaní a schopnosťou presne umiestňovať rozmerné predmety. A k tomu treba prirátať aj vynikajúci výhľad z kabíny, ktorý umožňujú len bočne nesené teleskopické ramená. O jednej oblasti sme však zatiaľ nehovorili. A práve tá patrí z pohľadu dlhodobých vzťahov so zákazníkmi k najdôležitejším. Je to servisná činnosť. Hospodárenie na pôde predstavuje podnikanie, ktoré prináša efekt až v budúcnosti. Investujete do budúcnosti a to robíme aj my. Investície, ktoré sme vložili do budovania našej dílerskej siete, sú jasným dôkazom nášho záväzku dosahovať vašu spokojnosť. Ako príklad si zoberme zásobovanie náhradnými súčiastkami. Systém DNS pre zásobovanie umožňuje okamžitý prístup vášho dílera do súboru 200 000 súčiastok. Dotykom prsta možno mať kontakt s dvomyselnou počítačovou sieťou. V momente, keď váš díler stlačí tlačítko pri objednávaní súčiastok, je príslušná súčiastka rezervovaná len pre vás. A môže to byť sklad John Deere v Nottinghame alebo v Európskom distribučnom centre súčiastok Bruchsale v Nemecku. Pomocou expresnej zasielkovej služby Flash možno vybaviť aj veľmi naliehavé objednávky. Vaša súčiastka bude zabalená a odoslaná ešte v ten istý deň, nech už prišla objednávka odkiaľkoľvek. Maximálna účinnosť a minimálne časové straty, to je záväzok pre dosiahnutie vašej spokojnosti, ktorý nás núti rozširovať servisné kapacity a zdokonaľovať systém zásobovania. A tak potom všetkom, čo ste videli a počuli, iba ťažko možno niekoho prekvapí, že vo svojom odbore zaujímame prvé miesto na svete. Túto pozíciu sme však nedosiahli náhodne. Dosiahli sme ju zásluhou toho, že vyrábame správne stroje so správnou kvalitou, správnymi cenami a v správnom čase. Urobme záver. Dobre viete, že v posledných 10 rokoch došlo k veľkým zmenám v celom poľnohospodárstve. Budúce 10-ročie prinesie ešte radikálnejšie zmeny. Presné a usmernené obrábanie pôdy zamerané na dosiahnutie maximálneho efektu spolu so systémami lokalizácie stanoviska s využitím satelitovej navigácie vstupujú do poľnohospodárstva. Na ceste sú aj nové technológie využívajúce dvomyselné počítačové systémy, napríklad pre diaľkové ovládanie traktorov. Ako zákazník sa potrebujete presvedčiť, že váš partner zaujíma aj v tomto novom svete vedúce miesto. A toto je príčinou toho, že chceme s vami hovoriť. Zároveň chceme aj to, aby ste vy hovorili s vašim regionálnym dílerom. Chceme, aby vám dílerský systém prinášal uspokojenie a spĺňal vaše očakávania. Aby sme mohli dosiahnuť tento cieľ. Aby sme vám mohli aj v budúcnosti slúžiť. Potrebujeme už teraz viac o vás vedieť. Hovorte nám o vašich problémoch. Keďže hospodárenie na pôde vyžaduje čoraz väčšiu špecializáciu a viac vedomostí, výmena informácií a myšlienok sa stáva stále dôležitejšia. Uviedli sme stručný prehľad našich súčasných možností. Je to začiatok nášho spoločného dialógu. Zaujímajte sa viac o informácie od firmy John Deere. John Deere, v spoľahlivosti je naša sila. Nová éra v konštrukcii traktorov. To sú traktory firmy John Deere, rady 6000 a 7000. Sú to traktory novej koncepcie, ktoré vám umožnia pracovať s vyššou výkonnosťou a presnosťou, než tomu bolo doteraz. Sú to traktory s nižšou hmotnosťou, ale zvýšenou pevnosťou konštrukcie, pripravené plniť najťažšie požiadavky v rámci svojej výkonovej triedy. Sú to traktory pre všestranné použitie, pre všetky druhy poľných prác. Zaručujú vyššiu kvalitu počas celého pracovného dňa. Využívanie týchto traktorov predstavuje vyššiu úroveň komfortu, pohodlia
a dokonalosti pracovného prostredia. Revolučné zmeny v konštrukcii John Deere to sú nezávislý celooceľový rám, ktorý vytvára nosnú časť traktora a prenáša celú hmotnosť nesených prvkov. Celorámový podvozok znamená, že časti traktora zabezpečujúce prenos ťahového výkonu nie sú zaťažené inými silovými zložkami. Konštrukcia transmisie je modulová, čo umožňuje užívateľovi zvoliť správnu kombináciu výkonnosti. Motory sa vyznačujú nižšou hmotnosťou a vyššou účinnosťou. Na ráme sú uchytené v špeciálnych ložiskách, čo umožnilo znížiť vibrácie a hluk. Takáto unikátna koncepcia celorámovej konštrukcie prináša výnimočný úžitok. Výkonnosť traktora je podstatne zvýšená bez toho, aby sa zvýšila jeho hmotnosť. S inovovanými traktormi firmy John Deere môžete agregátovať aj najťažšie kombinácie, či už vpredu, alebo vzadu neseného náradia. Toto náradie možno montovať k traktoru ľahším spôsobom, pretože celorámová konštrukcia zjednodušuje pripojovanie tohto náradia. Prvky pre uchytenie čelne neseného nakladača sa nachádzajú priamo v ráme, takže nie sú potrebné žiadne ďalšie pripojovacie medzikusy. Nový štýl a nové výhody poskytuje výnimočná celorámová konštrukcia. Motory John Deere poskytujú konštantný výkon v širokom rozsahu pracovného nasadenia. Cenou nižšou o 40% zaujímajú tak špičkové miesto. Nižšia hmotnosť traktorov, účinnejšie motory, to všetko umožňuje znižovať spotrebu paliva a následne aj prevádzkové náklady. Výkonnosť kvalitných motorov umožňuje využívať výkon vývodového hriadeľa v rozsahu nominálneho režimu motora, čo prispieva k vysokej hospodárnosti. Nech je zaťaženie traktora akékoľvek, motor traktora poskytuje vysoký krútiaci moment, dokonca pri poklese otáčok motora o 40% oproti nominálnemu režimu. Motor má vždy dostatočnú rezervu výkonu pre dosiahnutie maximálnej ťahovej sily a nevyžaduje časté radenie prevodových stupňov, čím sa znižuje spotreba paliva. Výkon motora umožňuje všestrannú agregáciu s náradím v širokom rozsahu možností prevodového mechanizmu. Veľký rozsah prevodových možností umožňuje zvoliť správnu výkonnosť, ktorá splňuje vaše požiadavky. Užívateľ má možnosť zvoliť si podľa vlastných požiadaviek, či už prevodovku s 12 prevodovými stupňami dopredu alebo dozadu, alebo prevodovku s možnosťou radiť pod zaťažením 19 perfektne odstupňovaných prevodových stupňov. Možno si vybrať aj prevodovku s 24 prevodovými stupňami. Ďalšou z výhod je bezproblémové radenie prevodových stupňov pod zaťažením spolu s citlivým prispôsobovaním rýchlosti traktora poľným podmienkam bez znižovania výkonnosti. Elektronický systém zabezpečuje úplné ovládanie traktora. Systém umožňuje na milimeter dodržať nastavenú pracovnú hĺbku pri zvolenom zaťažení. Vysoká presnosť a pohodlnosť obsluhy znamená vyššiu kvalitu a produktivitu počas celého pracovného dňa. S inteligentným hydraulickým systémom traktorov John Deere dosiahnete vysokú pracovnú výkonnosť. Pre zníženie strát výkonu sa tlak oleja znižuje podľa okamžitej potreby výkonu. Toto je veľmi dôležité pri otáčaní na úvrati. Náradie je zdvihnuté do predvolenej polohy a po ukončení otáčania možno zatlačením tlačítka vrátiť náradie späť do pracovnej polohy. Nová vysoká presnosť pracovných operácií a nová koncepcia traktorov John Deere znamenajú novú éru výkonnosti
nielen strojov, ale aj človeka, operátora. Nová kabína strojov John Deere s dvomyselným elektronickým zariadením poskytuje najkomfortnejšie pracovné prostredie spomedzi všetkých samojazdných strojov na svetovom trhu. Kompletný sortiment sedadiel s aktívnym perovaním má možnosť nastavovania podľa hmotnosti operátora a polohy ovládacích prvkov. Teleskopický výsuvný volant a všetky ovládacie prvky sú ľahko dostupné. Dokonalý automatický ventilačný systém s klimatizáciou, dodávanou na želanie, rozdeľuje prúd vzduchu rovnomerne v celom priestore kabíny. Výhľad operátora z kabíny je dokonalý. V každom smere sa operátorovi naskytá panoramatický pohľad. Hlučnosť vo vnútri kabíny sa nachádza pod hladinou 72 decibelov. Elektronizovaná kabína zabezpečuje vysokú výkonnosť po celú pracovnú dobu. John Deere to je dokonalá elektronizovaná kabína a dvomyselná konštrukcia pojazdového ústrojenstva. John Deere to je konštantný výkon motora a dokonalosť prevodového a hydraulického systému. Toto sú traktory rady 6000 a 7000, ktoré ponúka firma John Deere a ktoré znamenajú novú éru produktivity práce v poľnohospodárstve. V priaznivých pracovných podmienkach vám váš traktor vždy poskytne maximálny ťahový výkon. Pri jazde po ceste, na poli alebo na hospodárskom dvore. A teraz zásluhou unikátneho trojprvkového systému odpruženia s označením TLS môžete vždy dosiahnuť presne to, čo potrebujete. Aby sme vám mohli ukázať udivujúci efekt nového systému odpruženia prednej nápravy, nafilmovali sme testovanie dvoch úplne rovnakých traktorov. Tu vidíme traktor bez systému TLS. Nič zvláštne, vidíme iba to, ako sa traktor chová v daných podmienkach. Pozrite sa však teraz a uvidíte prekvapujúci rozdiel v chovaní podobného traktora vybaveného systémom TLS. Znovu sa pozrime na oba traktory, pohybujúce sa jeden vedľa druhého. Tento test jasne ukazuje, že systém TLS zvyšuje výkonnosť traktora a pohodlie jazdy. Ako vlastne funguje systém TLS? Konštrukčné riešenie systému odpruženia prednej nápravy traktorov John Deere sa opiera o dva hydraulické valce pôsobiace ako pružné prvky okolo mysleného otočného bodu. Celý systém je kombinovaný s výkonnými tlakovými akumulátormi, čím vzniká horizontálna sústava odpruženia, ktorá je schopná pohlcovať vibrácie nápravy a zabezpečovať plynulosť jazdy. 100 mm dlhý zdvih v kombinácii s výkonným systémom akumulátorov umožňuje neobmedzenú funkciu odpruženia vo všetkých možných podmienkach, a to dokonca aj s najťažším čelne neseným náradím, ktoré spôsobuje maximálne zaťaženie prednej nápravy. Alebo tam, kde sa požaduje vysoká presnosť práce. Je jasné, že uvedené testy iba demonštrujú funkciu systému TLS pri kopírovaní nerovnosti mikroreliefu. A keďže jazda po vozovke predstavuje iba časť možného využitia traktora počas pracovného dňa, tu vidíme, že to, čo sa deje na poli, má skutočne význam.
Pri vibráciách traktora bez systému TLS v dôsledku veľkého zaťaženia dochádza k stratám výkonu a k zníženiu pohodlia a výkonnosti traktoristu. Môže systém TLS obmedziť vibrácie traktora a maximalizovať výkon pri veľkom zaťažení? Odpoveď na túto otázku poskytuje konštrukcia a trojuholník dynamickej stability vyvinutý firmou John Deere. Výsledky výskumu potvrdzujú, že čím dlhšie je ťahové tiahlo, tým vyššia je stabilita traktora. V takomto prípade dlhé ťahové tiahlo je spojené s ťažiskom traktora a s valcami odpruženia tak, aby sa vytvoril silový trojuholník. Uvedený systém závesu umožňuje, aby silové reakcie vznikajúce ťahaním prednej nápravy spôsobovali vysúvanie alebo zasúvanie hydraulických valcov systému odpruženia. Tento kontrolovaný a presne definovaný pohyb piestnice bráni vzniku hádzania prednej nápravy. Tuto môžete zreteľne vidieť. V dôsledku veľkého ťahového zaťaženia sa začínajú vibrácie traktora. Následkom zväčšenia ťahovej sily F dochádza k zasúvaniu piestnic a tlak valca C sa zväčšuje. Pri znížení ťahového zaťaženia nápravy piestnice sa vysúvajú a výsledkom je obmedzenie vibrácií traktora skôr než začalo. Pozrime sa bližšie na počítačový model, ktorý sa používa pri výpočte prínosov trojuholníka dynamickej stability. Štart oboch traktorov je rovnaký. Všimnime si však, čo sa stane, keď dôjde k vibráciám traktora v dôsledku zväčšenia ťahového zaťaženia. Zníženie pojazdovej rýchlosti, zhoršenie pohodlia jazdy a menšia výkonnosť. To všetko je výsledkom vibrácií traktora počas jazdy. Traktor vybavený systémom TLS sa však pohybuje a bez strát. Videli sme, že na obrazovke systém TLS funguje dobre. Ako však funguje v skutočnosti na poli? Tu vidíme traktor John Deere bez systému TLS a všimnime si, ako vibrácie traktora ovplyvňujú jeho celkovú výkonnosť. A takto pracuje ten istý traktor vybavený systémom TLS. Ďalší a veľmi presvedčivý dôkaz, že systém TLS vždy poskytuje maximálny ťahový výkon pre všetky 4 kolesá traktora. Bez toho, že by bola ohrozená kompatibilita so spodným snímacím tiahlom. Pri analyzovaní iných podobných konštrukčných riešení zisťujeme, že žiadne sa nevyrovná systému John Deere TLS. Príčina je jasná. Systematicky riadime vývoj a výrobný proces na každej úrovni. V duchu spoľahlivosti a kvality značky John Deere. Výsledkom je odpružená predná náprava s parametrami, o ktorých ste nikdy ani nesnívali. Systém TLS nikdy nemusíte vypínať. Funguje stále a stále poskytuje vysokú úroveň pohodlia, pracovnej rýchlosti a výkonnosti. Technológia TLS sa už osvedčila na traktoroch John Deere typového radu 6010 a rozširuje sa na typový rad 7010. Maximálny ťahový výkon, maximálna výkonnosť, maximálna produktivita. To je nová technológia TLS. Nový systém, ktorý poskytuje výlučne iba firma John Deere. John Deere, spoľahlivosti je naša sila. Predstavujeme najvýkonnejšie traktory, ktoré boli doteraz vyvinuté firmou John Deere.
Sú to traktory rady 8000 s výkonom motora 136 a 191 kW. Tieto traktory znamenajú pre energetiku rastlinnej výroby revolučný pokrok zásluhou takých vlastností ako výhľad vodiča, manevrovateľnosť, výkon motora, ovládanie a bezkonkurenčné postavenie vo svojej výkonovej triede. Nové traktory rady 8000 to je predovšetkým ľahké ovládanie zásluhou principiálne nového riešenia pravej opierky s ovládacími prvkami. Všetky hlavné funkcie traktora možno ovládať priamo z dlane vašej ruky. Znížiť výkon motora, bez spojky ľahko zaradiť niektorý zo 16 prevodových stupňov, pohybom prsta ľahko zdvihnúť takmer 7 tón, ovládať viac účelové funkcie hydrauliky a dokonca ľahko zaradiť pohon vývodového hriadeľa. Pritom všetko môžete ľahko natočiť sedadlo o 15 stupňov doľava, prípadne 20 stupňov doprava. Ovládanie traktora máte stále pod kontrolou. Toto všetko je súčasťou nového konštrukčného riešenia kabíny, ktorá v porovnaní s predchádzajúcou typovou radou poskytuje o 65% viac priestoru. K perfektnému pohodliu prispieva aj nastaviteľný stĺpik riadenia, ktorý si dokáže pamätať nastavenú polohu. Prívod vzduchu do kabíny možno jemne regulovať tak, aby vás osviežoval na celom tele. Tomu napomáha dvomyselné rozmiestnenie ventilačných otvorov v kabíne. Pretlaková klimatizácia, dodávajúca 170 litrov vzduchu za minútu, nedovolí vnikať prachu, keďže dvere a okná spoľahlivo tesnia. Dobre viditeľný elektronický monitor poskytuje okamžité informácie o otáčkach motora, zaradenom prevodovom stupni a pojazdovej rýchlosti. Nový monitorovací a prístrojový systém traktorov John Deere je účelne umiestnený na bočnom paneli. Sedadlo traktora je perfektne odprúžené vzduchom, má 4-stupňový tlmič nárazov a unikátnu ochrannú konštrukciu, ktorá zabezpečuje pohodlie pri jazde aj po najnerovnejšom teréne. Komfort v kabíne je jednoducho neprekonateľný a výhľad vodiča nemá obdobu. Motor je posunutý o 20 cm dopredu a zdvihnutý o 4 cm, čím sa zväčšil priestor okolo kabíny a toto umožnilo upraviť kapotovanie stĺpika do tvaru osieho drieku, takže prístroje sa už nemusia nachádzať priamo pred vami a dostávate výhľad, aký nemáte z kabíny žiadneho iného traktora. Keď sa otáčate, unikátna konštrukcia riadenia umožňuje dosiahnuť minimálny polomer otáčania. Traktor môžete dokonca obuť širokými pneumatikami o rozmere 16,9 na 30 a agregátovať ho s 12-riadkovým kultivátorom pri šírke riadkov 80 cm. Všimnite si, ako sa kolesá stále otáčajú v hraniciach rámu a naozaj sa ľahko zasúvajú pod motor. A nie iba otáčanie je ľahšie, ale možnosť výkyvu kolesa o 5 stupňov umožňuje úplný kontakt pneumatiky s pôdou, čo vedie k vynikajúcim ťahovým vlastnostiam traktora. Ak spojíme túto prednosť s možnosťou vychýlenia nápravy o 9 stupňov, výsledkom je hladká jazda a znížené torzné napätie. Traktor ako celok má unikátny systém riadenia, aký vám nemôže poskytnúť žiadny iný výrobca. Je to také jednoduché, že nie je potrebné robiť údržbu kardanových kĺbov. Kardanové kĺby s konštantnou rýchlosťou sú úplne utesnené a sú samomazné. Systém pohonu všetkých 4 kolies nebol vyvinutý ako doplnok, ale ako priama súčasť traktorov rady 8000. Pretože motor je uložený priamo nad prednou nápravou a nie za ňou, získavate zvýšenú stabilitu traktora počas dopravy. Traktor môžete naviac presne doťažovať tak, aby rozloženie hmotnosti bolo skutočne v pomere 60 ku 40%. Nové traktory John Deere poskytujú vyšší ťahový výkon s lepšou účinnosťou, než tomu bolo doposiaľ. Je to výsledok vynikajúcej výkonnosti motora a vysokej účinnosti práce prevodovky. Napríklad, všetky 4 modifikácie, model 8100, model 8200, model 8300 a model 8400 majú nový motor s objemom 8,1 litra, doplnený systémom elektronického riadenia motora.
Každý motor má rezervu výkonu až 10%, čo slúži pre ľahké prekonávanie zvýšeného pracovného odporu stroja. Sú schopné dosiahnuť vysokú hodnotu krútiaceho momentu dokonca aj pri režime 1000 otáčok za minútu. Rada 8000 je naviac vybavená unikátnym systémom Field Cruise pre ovládanie pojazdovej rýchlosti, ktorý sa dodáva ako štandardné zariadenie. Nastavte otáčky na nominálnu hodnotu a na systéme Field Cruise naprogramujte požadovanú rýchlosť. Motor bude udržiavať stále otáčky a konštantnú pojazdovú rýchlosť, napríklad pri sejbe alebo pri aplikovaní chemikálií bez ohľadu na pôdne podmienky. Pre udržanie stálej pojazdovej rýchlosti nie je potrebné uberať plyn alebo preraďovať. Unikátna 16-stupňová prevodovka PowerShift s radením pod zaťažením minimalizuje medzery medzi prevodovými stupňami, čo zabezpečí maximálny prenos výkonu. Napríklad väčšina prevodoviek umožňuje radenie 3 až 7 prevodových stupňov pri prenose výkonu, ale v kritickom pracovnom rozsahu používame len 2. Keďže každá medzera medzi prevodovými stupňami kradne viac ako 1,5% výkonu, lepším rozložením prevodových stupňov sa dosiahne vyššia ťahová účinnosť. Naviac dostávame široký rozsah pracovných rýchlostí od 2,2 až do 40 km za hodinu. Prevodovka sa vyznačuje jemným odstupňovaním rýchlostí s prírastkom iba 0,8 km za hodinu. Špecialitou Rady 8000 je hydraulika. Nový panel ovládania umožňuje nastavovať rýchlosť a prietok oleja priamo zo sedadla a za jazdy. Jednoducho najprv zvolíte selektívny ovládací ventil, nastavíte relatívny prietok oleja a nastavíte rýchlosť. Jednoduché však. Ovládanie môžete zvoliť bez nábehu, s kontinuálnym nábehom alebo s časovaným nábehom. Unikátny časový nábeh vám umožňuje nastaviť dĺžku časového intervalu prietoku oleja od 1 do 19 sekúnd. Namiesto pridržania páky je prietok oleja regulovaný automaticky. Takéto riešenie zabraňuje spätnému rázu páky v dôsledku spätného tlaku náradia. Okrem toho hydraulický systém vyvíja tlak až 20 megapaskalov a dodáva 113 litrov oleja za minútu na selektívnom ovládacom ventile. Na želanie je dodávaný elektrohydraulický systém regulácie hĺbky, umožňujúci ľahko nastaviť pracovnú hĺbku a výšku náradia. Diaľkovo ovládaný snímací valec udržuje vaše náradie v stanovenej hĺbke bez mechanických prerušení. Rada 8000 ponúka užívateľovi na želanie vyššiu zdvihovú silu hydrauliky. Na dvoch najvýkonnejších modeloch 67 kN, na dvoch menších modeloch 63 kN. Nová Rada 8000 má aj mnohé ďalšie zdokonalenia. Navštívte preto už dnes dílera firmy John Deere a vyskúšajte si nový traktor. Presvedčte sa o výhľade z kabíny, o manévrovateľnosti. Precíťte tú silu a ovládanie, tú neporovnateľnosť s inými traktormi. John Deere už dnes ponúka technológiu 21. storočia, ktorú inde nenájdete. Začína sa nová éra produktivity zberu obilnín. Vyššia výkonnosť spolu s novou generáciou obilných kombajnov, vyznačujúcich sa vysokou dokonalosťou, spôsobí zmenu vašich predstáv o zbere obilnín. Obilné kombajny firmy John Deere typovej rady Z s novou koncepciou konštrukcie umožnia, aby ste obilniny zberali rýchlejšie a lepšie. 10 nových modelov s inštalovaným výkonom motora až 270 konských síl spolu s trojokruhovým hydrostatickým prevodovým systémom a výkonnosťou predstavuje absolútnu špičku svojej triedy. Výkonnosť každého obilného kombajnu rady Z sa začína od žacieho stola. Rýchlosť otáčania priháňača
je zladená s pojazdovou rýchlosťou obilného kombajnu, automatickou reguláciou. Priechodnosť obilného kombajnu možno nastavovať tlačítkom priamo v kabíne. Pre zber hociktorej plodiny možno použiť niektorý z ožacích stolov, adaptérov typovej rady Z, obilných kombajnov John Deere. Adaptér pre zber kukurice umožňuje zber až 8 riadkov. Príslušenstvo pre zber repky, ako aj iných plodín, umožňuje vykonať zber v správnom čase bez strát. Ak hustý alebo vlhký porast spôsobí problémy, pohodlným spôsobom možno z kabíny ovládať spätný chod žacieho stola a obnoviť výkonnosť šikmého dopravníka. Za niekoľko okamihov kombajn pokračuje v práci, pričom obsluha nemusí opustiť kabínu. Žacie stoly obilných kombajnov firmy John Deere možno ľahko prispôsobiť pre zber každej plodiny. Separačný mechanizmus rady Z poskytuje výkonnosť, ktorá umožňuje realizovať zber za kratší čas, každú plodinu, za každého počasia, a to zásluhou univerzálneho mláťacieho mechanizmu. Každý model je vybavený unikátnym mláťacím mechanizmom Z660. Mláťací bubon s priemerom 660 mm je najväčší na trhu obilných kombajnov. Bubon s 10 mlátkami sa vyznačuje účinným pôsobením na obilnú hmotu, a to zásluhou vysokého momentu zotrvačnosti pri konštantnej frekvencii otáčania. Druhý bubon zväčšuje mláťací účinok a zabezpečuje plynulý pohyb hmoty aj pri najväčšom zaťažení. Podávaná obilná hmota prichádza rovnomerne na vytriasadlá, ktoré svojou veľkosťou nemajú obdobu. Strmé stupňovité vytriasadlá otvorenej konštrukcie spoľahlivo oddelujú zrno z obilnej hmoty. Takáto je nová koncepcia vysokej výkonnosti, ktorá sa osvedčila v ľubovoľných poľných podmienkach. Zber vlhkého obilia, či porastu so suchou ťažkou slamou, alebo porastu riedkeho, možno vykonať rýchlejšie a lepšie. Obilná hmota, ktorá prechádza obilným kombajnom, je na 90% vymlátená prostredníctvom prvého bubna. Je to tiež zásluhou mlátiaceho koša, ktorého rozmery sú bezkonkurenčné. Druhý bubon znásobuje mláťací účinok a udržuje vysokú priechodnosť obilnej hmoty. Túto hmotu plynule podáva na vytriasadlá. Výkonné vytriasadlá obilných kombajnov John Deere s účinným kľukovým mechanizmom zabezpečujú oddelenie nevymlátených zrn. Separačný mechanizmus obilných kombajnov rady Z znamená minimálne straty. Žiadny iný systém sa mu nevyrovná svojou výkonnosťou alebo univerzálnosťou. Nech pestujete akúkoľvek plodinu v akýchkoľvek poľných podmienkach, úrodu vždy pozbierate včas. Naviac všestrannosť a univerzálnosť týchto kombajnov je umožňovaná úplným ovládaním z kabíny. Mláťací účinok možno jemne regulovať priamo počas chodu mláťaceho mechanizmu. Rýchlosť otáčania mláťacieho bubna možno znížiť až na 240 otáčok za minútu. Nastavenie vstupnej medzery medzi košom a bubnom možno ľahko ovládať s tlačením tlačítka. Zber obilnín obilnými kombajnami rady Z od firmy John Deere zásluhou ich vysokej výkonnosti a všestrannosti je vysoko ziskový. Na dosiahnutí vysokej kvality získaného zrna sa podieľa výkonný turboventilátor. Celý systém vzduchového čistenia možno ľahko ovládať zo sedadla obsluhy počas chodu stroja. Hoci ktorým obilným kombajnom John Deere rady Z môžete ušetriť vzácny čas zberu. Pomocníkom je pritom zabudovaný palubný počítač dodávaný na želanie. Zvoľte si ľubovoľný program pre 9 plodín a mláťací bubon
mláťací koš a ventilátor separačného mechanizmu sa automaticky nastavia na optimálnu hodnotu. Do pamäti palubného počítača možno vložiť okamžite údaje nastavenia, ktoré bude počítač v ďalšej práci preferovať po stlačení tlačítka. Nový zachytávač kameňov sa pohodlne vyprázdňuje pohybom páky. Spádová doska má vymeniteľné pozdĺžné sekcie pre rýchle a ľahké čistenie. Veľký zrnový zásobník sa zaplňa pomocou stredového závitovkového dopravníka a svojou kapacitou prispieva k plynulému plneniu dopravných prostriedkov. Každý obilný kombajn John Deere rady Z môže byť vybavený unikátnym vyrovnávacím zariadením pre prácu na svahoch typu Heelmaster. Žací stôl kopíruje sklon pozemku, zatiaľ čo obilný kombajn sa automaticky vyrovnáva do vodorovnej polohy, a to dokonca na svahoch s premedlivým sklonom. Každý funkčný prvok, počínajúc od šikmého dopravníka cez mláťací mechanizmus až po zásobník zrna, pracuje s najvyššou výkonnosťou, aká sa dosahuje pri práci na rovine. Pre prácu obsluhy má veľký význam pracovné pohodlie v kabíne. Osobitnosťou každého modelu je inovovaná kabína. Kabína izoluje obsluhu od hluku a prachu a zabezpečuje podmienky vo filtrovanom a pretlakovom pracovnom prostredí. V nehlučnom prostredí kabíny má obsluha panoramatický výhľad a prirodzené možnosti pre ovládanie stroja. Multifunkčná ovládacia páka umožňuje ovládanie pojazdovej rýchlosti dopredu a dozadu ľahkým pohybom, čím sa urýchľuje a zjednodušuje pohyb po poli. S tlačením tlačítka možno automaticky vrátiť žací stôl do pracovnej polohy a priháňače podľa nastavenia, ktoré bolo zvolené. Palubné zariadenie umožňuje monitorovať kritické funkcie rozhodujúcich mechanizmov. K tomuto účelu slúži nový digitálny displej. Výkonnosť človeka a strojov od firmy John Deere rady Z spája konštrukciu vhodnú pre každý zber s ďalšími prvkami, ako sú univerzálny žací stôl typu 800, unikátny mláťací mechanizmus typu Z660, dvojprúdový separačný systém. To všetko umožňujú obilné kombajny John Deere rady Z, ktoré predstavujú novú éru výkonnosti zberových strojov. Obilné kombajny John Deere rady Z. Ak sa práca dobre začína, je to polovica úspechu. A vy, keď si zvolíte samohybnú rezačku John Deere radu 6050, vydávate sa dobrým smerom. Môžete si byť istí, že prácu zvládnete správnym spôsobom. Samohybné rezačky John Deere vždy poskytovali svojim užívateľom kvalitu, spoľahlivosť a moderné riešenie. Naviac tieto stroje sa vždy vyznačovali vysokým výkonom motora. Nové 4 modely, ktoré predstavujeme, vám však dajú ešte viac. Presvedčte sa o výkone nových rezačiek, ktoré zásluhou nových motorov PowerTech znamenajú novú úroveň produktivity. Objem motora 8,1 litra, 12,5 litra a k tomu osvedčený 14-litrový motor typu Select. Sú to naozaj ťažné kone a keďže sú určené pre náročné poľné práce, sú vybavené takým výkonom, ktorý vám poskytne potrebnú výkonnosť a produktivitu.
Tieto čísla, sťahované na nominálny režim motora, veľa hovoria. Oveľa viac vám povie hodnota 11% extra výkonu, ktorým disponujú všetky motory. Zvýšený výkon motora kladie zvýšené nároky na chladenie samotného motora. Preto sme zvýšili výkon celého chladiaceho systému. Zdokonalili sme zadnú časť motora a ventilátor s vískóznou spojkou vždy pracuje v režime optimálnych otáčok, aby sa zabezpečilo účinné chladenie motora. A kde sa vlastne premieňa tento zvýšený výkon motora na skutočnú výkonnosť stroja? Tu, na poli. Dobre známy rýchlo upínací záväz John Deere umožňuje rýchle pripojenie a výmenu adaptérov. K novej samohybnej rezačke John Deere možno pripojiť niektorý z dvoch zberačov riadkov. Model John Deere 630A so šírkou záberu 3 m alebo model John Deere 645A so šírkou záberu 4,5 m. Pre oba zberače riadkov sa dodáva nová prítlačná lišta, ktorá pridržiava pokosenú hmotu na prstoch zberača. Zabezpečuje tak čistý a rovnomerný rez, dokonca aj pri zbere drobných a suchých častí porastu krmovín. Ak potrebujete pripojiť adaptér pre zber silážnej kukurice, prítlačnú lištu možno ľahko zodvihnúť pomocou hydraulických valcov. Nové rezačky John Deere radu 6050 sú skonštruované tak, aby ich bolo možné ľahko agregátovať aj s najširšími a najväčšími adaptérmi pre zber silážnej kukurice. Veľké a účinné vkladacie valce sú schopné podávať aj veľký objem pokosenej hmoty krmovín pre následné presné rezanie. Niektoré predmety nie sú však vítané v rezačke. Detektor kovov Iron Guard 2 spoľahlivo chráni rezacie ústrojenstvo pred poškodením. Zásluhou špeciálnej konštrukcie vyvinutej firmou John Deere vkladacie valce sa pohybujú po oblúkovej dráhe okolo rezacieho bubna. Rezanú hmotu krmovín pridržiavajú v blízkosti rezacieho mechanizmu, čím sa zabezpečuje správne podávanie hmoty a presný rez. Výkonný rezací mechanizmus má šírku 660 mm, je vybavený 48 nožmi a má uzavretú konštrukciu, ktorá zabraňuje vyniknutiu hmoty do bubna. Mechanizmus je perfektne vyvážený a toto všetko zabezpečuje plynulé podávanie hmoty k metaču. Segmentované nože možno v prípade poškodenia individuálne vymieňať. Spôsob uchytenia nožov v drážkach umožňuje ich posun dozadu v prípade nárazu na cudzí predmet. Zákazník má možnosť výberu typu noža a zvýšiť tak výkonnosť hlavne pri zbere silážnej kukurice. Brúsenie nožov pri spätnom chode bubna zabezpečuje väčšiu ostrosť nožov a ich lepšiu polohu voči protiostriu. Výsledkom je nižšia spotreba paliva, kvalitnejší rez a nie je potrebné každú hodinu strácať čas pri brúsení nožov. Ak prechádzate zo zberu tráv na zber silážnej kukurice, potrebujete iba 5 minút k tomu, aby ste namontovali zrnový procesor. Dvojicu oceľových rihovaných valcov tvoriacich zrnový procesor možno nastavovať priamo z kabíny a zabezpečiť tak úplné podrvenie všetkých kukuričných zrn. Porezaná hmota postupuje ďalej priamo k metaču novej konštrukcie. Stupňovito rozložených lopatiek na metači plynule podáva hmotu na vstup do výfukového potrubia. Nože majú zošikmené ostrie, vyznačujú sa nízkym opotrebovaním a trením, vyššou životnosťou a spoľahlivosťou. Zásluhou novej konštrukcie čas potrebný na výmenu dna metača je skrátený na 15 minút. Dno je o 33% tenšie a je vyrobené z kvalitného materiálu Hardox 500 s hrúbkou 8 mm. Jeho odolnosť voči opotrebovaniu je o 25% vyššia. Nebude potrebné ho vymieňať, nech je práca akokoľvek ťažká. Na dlhom výfukovom potrubí je zdokonalený systém natáčania. Zväčšený uhol natáčania 200 stupňov poskytuje možnosť lepšieho sledovania pri práci, čo znamená bezpečnejšiu, výkonnejšiu a úspešnejšiu prácu. Výkon motora to je ten najdôležitejší parameter. A čím je tento stroj výkonnejší, tak tým viac musí byť nezávislejší.
Práve preto sa nové modely vyznačujú menšími nárokmi na rozsah denných údržieb. Výklopný kryt umožňuje ľahký prístup k rezaciemu mechanizmu a vkladacím valcom. Servis je podstatne jednoduchší. Pozdĺžné uloženie motora poskytuje lepší výhľad smerom dozadu a zároveň sa tým zabezpečuje, že chladiaci vzduch nie je znečisťovaný rastlinnými časticami. Pre pohon sa využíva účinný prevod kužeľovými ozubenými kolesami, ktorým sa eliminuje zaťaženie kľukového hriadeľa a namáhanie ložísk. Priamy pohon rezacieho mechanizmu poskytuje maximálnu účinnosť. Aktívne hydraulické napínanie remeňa znižuje jeho opotrebovanie. Zabezpečený je tak účinný prenos výkonu a dlhšia životnosť hnacieho remeňa. Na želanie zákazníka rezačka môže byť vybavená systémom centrálneho mazania. Takéto riešenie vám šetrí čas pri údržbe a nestane sa, že zabudnete premazať niektoré miesto. Pre dosiahnutie dlhej životnosti vašeho stroja a jeho udržovanie v najlepšom technickom stave využívajte služby servisných a predajných stredísk firmy Agroservice. Tu dostanete všetky potrebné informácie. Zásluhou dlhoročných skúseností naši servisní technici presne vedia, čo je potrebné pre profesionálnu prácu. Zodpovedia vaše otázky a poskytnú vám úplný servis. Sú to odborníci vyzbrojení poznatkami výrobného závodu. Keď sa spoľahnete na náš stroj, nenájdete nikoho lepšieho, kto bude stáť na vašej strane. Všetky hlavné komponenty stroja sú k dispozícii ako kompletné jednotky priamo z našich servisných stredísk. Naše stroje vám ponúkajú možnosť dosiahnuť vyššiu úroveň produktivity. Zároveň však máte možnosť ovládať celý zber krmovín. K tomu slúži uznávaná konštrukcia kabíny typu John Deere Tech Center. Tento typ kabíny je skonštruovaný so zámerom čo najviac uľahčiť obsluhe prácu. Podieľa sa na tom pneumaticky odpružené sedadlo. Viacfunkčný ovládač je integrovaný medzi ovládacie prvky sedadla. Nové počítadlo spracovaných hektárov je zasadené do bočnej opierky. Indikátory umiestnené na rohovom stĺpiku poskytujú všetky potrebné informácie. Sú vždy viditeľné, ale nikdy nebránia vo výhľade. Z kabíny je vynikajúci výhľad. Je to aj zásluhou stieračov bočných skiel. Nová samohybná rezačka John Deere radu 6050. To je profesionálny stroj pre profesionálov. Presvedčte sa o jej výkone, vystúpte na vyššiu úroveň produktivity práce už teraz i v budúcich rokoch. John Deere, spoľahlivosti je naša sila. Nikdy v minulosti nemuseli poľnohospodári čeliť takým zásadným zmenám v technológiách pestovania poľných plodín, ako je tomu dnes. Zmenili sa klimatické podmienky, avšak viac sa zmenili podmienky ekonomické. V dôsledku obchodných dohôd narastajú ceny obilia. Poľnohospodári sa už viac nemôžu spoľahnúť na dotácie. Aby udržali svoju konkurencieschopnosť, musia dobre prehodnocovať spôsoby hospodárenia. Rezervy sa zmenšujú. Už nepostačuje dopestovať väčšiu úrodu. Dokonca už ani tí najlepší hospodári jednoducho nedosahujú priateľné rezervy. Udržať sa v tejto situácii možno len zásluhou zásadných dlhodobých úspor. Na čom však možno šetriť? Na osive? Na hnojive? Na chemických prípravkoch? Áno, možno tu trochu ušetriť. Podstatné zníženie nákladov však spočíva kdesi inde. Pre poľnohospodárov to nie je žiadna novinka. Oni dobre vedia, že tým miestom, kde možno najviac ušetriť, je mechanizácia.
Tu v mechanizácii spočíva ťažisko revolúcie, ktorá je hybnou silou ďalšieho rozvoja poľnohospodárstva. Je to revolúcia, ktorá umožní znížiť spotrebu času, ľudskej práce a nákladov na orbu a úplne ju nahradiť operáciou s vyššou účinnosťou tak, ako to žiada moderný spôsob hospodárenia. A tak predstavujeme sejačku pre priamu sejbu John Deere 750A. Nie je to iba nový stroj, je to celá nová koncepcia priamej sejby poľných plodín. Je to koncepcia, ktorá umožňuje využiť prednosti sejby v optimálnom čase. A takto stroj pracuje. Osvedčený pneumatický výsevný systém je spojený s komórkovým kolesom pre presné dávkovanie osiva pomocou presného nastavovania kľukovým mechanizmom. Po nadávkovaní požadovaného množstva osiva v rozsahu 1 až 200 kg na hektár prechádza dávka osiva do Venturiho trubice. Tu sa osivo zmiešava s prúdom vzduchu a táto zmes postupuje cez potrubie difúzora a hadice rozdeľovača osiva k výsevným jednotkám. Spoľahlivé a presné vytváranie koľajových riadkov je zabezpečené elektronickým ovládacím systémom, ktorý zohľadňuje následné postreky a hnojenie priemyselnými hnojivami. Zošikmená jednokotúčová výsevná pätka zatiaľ intenzívne rozrezáva pôdu a vytvára brázdičku pre uloženie osiva. Hmotnosť celého stroja je rozložená tak, aby na výsevnú pätku pôsobila sila 250 kg. Každá výsevná jednotka je individuálne ovládaná. Hĺbkové koleso, uchytené hneď vedľa výsevnej pätky, presne snímá hĺbku sejby a spevňuje steny brázdičky. Polopneumatické koleso zatláča osivo do pôdy, čím sa vytvára kontakt osiva s pôdou na dne brázdičky. Veľká 60 cm svetlosť rámu a vzdialenosť medzi tiahlami zabraňuje upchávaniu. Zatláčacie liatinové koleso roztláča hrudky pôdy okolo výsevnej brázdičky a znovu spevňuje pôdu oproti osivu, pričom však nedochádza k utláčaniu pôdy nad osivom. Každý prvok je nastaviteľný, čo umožňuje dosiahnuť optimálne podmienky pre klíčenie a vschádzanie osiva. Táto sejačka sa vyrába v Nemecku v Zweibrückene a je to stroj skonštruovaný pre európske podmienky tak, aby spĺňal európske požiadavky. Stroj môže byť podľa želania dodávaný so vzduchovými alebo hydraulickými brzdami. 6-metrový model je sklopný, čím sa uľahčuje garážovanie a doprava po ceste. Pohodlne ho možno rozložiť do pracovnej polohy. Pevné a spoľahlivé ramená značkovača fungujú ľahko a pohodlne. V krátkosti, čo teda ponúka sejačka John Deere 750A? Bezkonkurenčnú výkonnosť pri priamej sejbe ľubovoľnej plodiny. Bezkonkurenčnú presnosť uloženia semien, dokonca aj v najťažších pôdnych podmienkach. Bezkonkurenčnú univerzálnosť. Bezkonkurenčnú jednoduchosť a robustnosť konštrukcie pri nízkych prevádzkových nákladoch. A výsledkom je úspora času, úspora paliva, menšia potreba strojov v porovnaní s konvenčným obrábaním, úspora ľudskej práce a vyššia hodinová výkonnosť pri sejbe. Možno uviesť aj ďalšie výhody. Skúsený poľnohospodár pozná význam ochranného obrábania pôdy. Sejačka John Deere 750A poskytuje rozsiahlý dlhodobý úžitok. Znižuje eróziu pôdy, znižuje straty dusíka, znižuje tepelné straty pôdy, zlepšuje vodnú retenciu a vlhkosť pôdy, menej narúša pôdny edafón. Je jasné, že sejačka John Deere 750A predstavuje čisto európsky prístup. Otvorene však treba priznať, že je to prístup, ktorý sa nehodí pre všetky pôdne podmienky. Umožňuje však zvyšovať podiel operácií s vyššou účinnosťou a nižšími nákladmi a poznať tak rozdiel medzi ziskom a stratou.
A tak, či už hospodárite na pôde, alebo poskytujete služby s technikou, sejačka pre priamu sejbu John Deere 750A sa stáva čoraz viac ideálnym rozhodnutím pre riešenie vašich mnohých nových problémov. Toto nie je iba želanie. Toto je priama odpoveď firmy John Deere na vaše meniace sa požiadavky. Je to a skúsenosť vedúceho svetového výrobcu, konajúceho vo váš prospech. Žiadny iný výrobca na svete nemá také rozsiahle skúsenosti, aké sme my získali s priamou bezorbovou sejbou v USA. Žiadny iný výrobca nemôže dosiahnuť jednoduchosť, ktorá vysoko ovplyvnila konštrukciu stroja. Žiadny iný výrobca nemôže prekonať technologickú spôsobilosť nášho stroja. Je tomu tak z dôvodu, že sejačka John Deere 750A bola úspešne testovaná na celom svete. Viac ako 16 000 týchto strojov pracuje vo svete. Je to pravdepodobne najúspešnejšia a rovnako aj najpredávanejšia sejačka pre priamu sejbu. Oboznámte sa s názormi farmárov, ktorí využívajú prednosti tohto stroja. Náš ústav pracuje v tejto oblasti viac ako 20 ročia. Zistili sme napríklad, že po celú dobu 25 rokov, počas ktorých uplatňujeme priamu sejbu, technológia povrchového spracovania ťažkých ilovitých pôd neprináša žiadne problémy. Zároveň sme nezaznamenali žiadne rozdiely v dosiahnutej úrode. Tieto výsledky sme dosiahli zásluhou technológie priamej sejby, pre ktorú sa na našich pôdach osvedčili tieto stroje. Farmári sa vždy snažia dosiahnuť vyššiu produktivitu. Zdá sa, že práve používaním priamej sejby môžu dosiahnuť na poli vyššiu výkonnosť. Napríklad s 3-metrovou sejačkou pre priamu sejbu dosahujeme výkonnosť 2 až 3 hektáre za hodinu. To je práve to, čo je zaujímavé pre farmára, keďže pri konvenčnej technológii sa dosahuje výkonnosť iba 1 hektár za hodinu. Moja farma sa nachádza na veľmi ťažkých ílovitých pôdach s podielom ílu až 60%. V pôde sa nachádzajú kamene vulkanického pôvodu, väčšinou veľkosti o priemere 10 až 12 cm, ale nájdu sa aj s priemerom väčším ako 1 meter. Obrábanie takejto kamenistej ílovitej pôdy je spojené s extrémne vysokými nákladmi. Keďže sme zistili, že tieto náklady sú oprávnené, začali sme hľadať alternatívne, lacnejšie spôsoby obrábania pôdy, ktoré zároveň umožnia dosiahnuť pri zbere rovnakú úrodu. Na mojej farme v podmienkach, ktoré som spomínal, sme pri priamej sejbe dosiahli náklady nižšie o 185 libier. Na mimoriadne ťažkých pôdach je rozdiel nákladov až 280 libier. V priebehu rokov môžete počítať s takou istou úrodou, akú poskytuje technológia s orbou. A nezáleží na tom, či pestujete zrniny, olejniny, kukuricu alebo strukoviny. Oboznámili sme sa s každým typom stroja, ktorý sa objavil na trhu za uplynulých 3 až 5 rokov. Snažili sme sa nájsť vhodný stroj pre naše 3 farmy, ktoré hospodária v extrémne ťažkých podmienkach. Všetci sme zvolili sejačku John Deere, pretože dokonca i v mimoriadne ťažkých podmienkach, akými sú vlhké, mazľavé alebo kamenisté pôdy, môžeme pri sejbe dosiahnuť výkonnosť 20 hektárov za deň. A záver si teraz urobte sami. Máte teda na výber. Alebo zostanete na tej úrovni, kde ste teraz, alebo pokročíte vpred k prosperite so strojmi John Deere. John Deere v spoľahlivosti je naša sila. Je celkom jedno, aké máte požiadavky na balový lis. Aj pre vás je k dispozícii model John Deere, postavený na mieru, či ste poľnohospodár, podnikateľ poskytujúci služby, obsluhovateľ stroja alebo spotrebiteľ. Tu sú nové lisy okrúhlych balov John Deere s variabilnou alebo konštantnou komorou. Ako prvé predstavme modely s variabilnou komorou. Je tu John Deere 570. Lisuje baly s priemerom od 60 cm do 1,30 m. Šírku 1,17 metra nájdete u všetkých modelov John Deere. Postupme k ďalšej veľkosti. John Deere 580, celkom novému modelu, ktorý lisuje baly až do veľkosti priemeru 1,55 metra. Ideálne pre siláž ako aj slamu.
A teraz skok až na špičku. 590. Tu s vyhadzovačom balov, ktorý je možné pre tento model dostať na požiadanie. Lis na veľké baly s priemerom do 1,8 metra. Pre všetky lisy balov sú k dostaniu rôzne zberacie zariadenia. Pick-up. Tu je pick-up 1,41 metra v zosilnenom prevedení, čo je zvlášť výhodné pre konope a ľan, pretože konštrukcia s dvojitou stenou izoluje vzájomne ložiská a zberaný materiál, čím je zabezpečená spoľahlivá výkonnosť i v najťažších zberových podmienkach. Pick-up o šírke 1,80 m sa vyznačuje robustnými privádzacími závitovicami a druhým radom na vačkách uložených privádzacích prstov. To nájdete len u Johna Deera. Pre široký pick-up nie sú ani najväčšie riadky slamy a rozfúkané riadky trávy problémom. A ešte širší je nový dvojmetrový pick-up s rezacím zariadením. Rotujúce vťahovacie zariadenie a 14 stacionárnych nožov rezacieho ústrojenstva drobia zberanú hmotu už pri vťahovaní do komory balového lisu. Rezacie ústrojenstvo zabezpečuje kratšie porezanú zberanú hmotu a zhutnenejšie baly. Dôkaz nájdete v samotnom bale. Je husto nabalený a preto mimoriadne trvanlivý, pritom však celkom jednoducho rozdeľovateľný. Ak je do pick-up vtiahnuté cudzie teleso, uhýbajú nože jednotlivo a ak chcete bal opatriť neporezanou vrstvou alebo zberanú hmotu lisovať neporezanú, potom je možné celý rad nožov odklopiť a ak priveľký riadok upchá rezacie zariadenie, môžete upchanie veľmi rýchlo odstrániť priamo z traktora reverzačným zariadením. Pozrite si náš osvedčený koncept. Vďaka veľkému privádzaciemu otvoru priamo nad pick-upom nemusí zberaná hmota prekonávať dlhé cesty, to znamená menej strát od robovaní. Hmotnosť balu nesú robustné kladky a 6 dobre zaberajúcich napnutie vedených remeňov, ktoré sa sami čistia, prijíma zberanú hmotu a naštartováva lisovací postup. Remene ležia veľmi tesne pri sebe a vďaka presadzovacej kladke remeňov je zberaná hmota, ktorá sa nahromadí za remeňmi, privádzaná znovu do pick-upu. Pri nasadení pre siláž sú presadené obidva prostredné remene, tým je zväčšený otvor v prostriedku a čistiaca závitovica dopravuje materiál z obidvoch strán znovu dopredu. Zhutnenie balov je riadené hydraulickými valcami a dá sa ľahko nastaviť. Baly s mokrým jadrom sa prevetrávajú ľahšie a schnú rýchlejšie. So zariadením na mäkké jadra, ktoré sa dodáva na prianie, môžete svoje okrúhle baly nastavovať individuálne, rýchlo a jednoducho. A kde sa robia nastavenia pre tieto perfektné baly? V kabíne vodiča traktora s novým Bellmaster monitorom. S Bellmasterom šetríte čas a ste podstatne produktívnejší. Bez toho, aby ste sa pozerali dozadu, viete vždy celkom presne, ako sa formuje bal v lise. Počnúc od dvíhania zberanej hmoty až po viazanie balu. Po spustení procesu viazania ušetríte 45% času Duo Plus dvojitým viazaním. Menej času, viac balov. Automatická funkcia sa dá ručne ovládaným kontrolným tlačítkom na Bellmaster monitore vypnúť, ak napríklad chcete na konci parcely poviazať menší bal. Ak je vám milšie viazanie do sieťky, prosím, jednoducho nastavíte počet obalení balov a Bellmaster urobí zbytok sám. Zvytok sieťky je vzadu, na balovom lise, prakticky a bezpečne uložený. Celé spracovanie jedného balu aj s vypadnutím z lisu trvá maximálne 15 sekúnd a hneď sa spracováva ďalší. Počítač balov vám umožňuje vedieť vždy presne, koľko balov bolo už nalisovaných.
celkový počet v určitom dni na určitej parcele alebo v určitom podniku. Bellmasterom môžete veľmi veľa funkcií riadiť celkom jednoducho zo sedadla na traktore. Novým predstaviteľným ojom sa dá lis prispôsobiť optimálne každému traktoru a máte vždy správny uhol k vývodovému hriadeľu. Nový balový lis John Deere 575 s konštantnou komorou má 2 metre široký pick-up a rezacie zariadenie. Predstaviteľné oje je len jedným zo znakov výbavy, ktoré sú spoločné so všetkými lismi John Deere. Po zdvihnutí pick-upom sa zberaný materiál privádza cez privádzacie závitovice k nožom isteným pružinami v rezacom ústrojenstve. Presne zosúladený, konštantne mazaný valcový náhon zabezpečuje vysokú spoľahlivosť a 17 oceľových profilových valcov spolu s hydraulicky pracujúcim lisotesným riadením zabezpečuje vysokú výkonnosť. 2 dvojčinné hydraulické valce otvárajú a zatvárajú zadné dvere a zaručujú tak rovnomernú hustotu balov. Riadiaci ventil spojený s hydraulickými valcami sa stará o to, aby sa dvere otvorili. Výsledok: viac balov za kratší čas a s menšími nákladmi. Presne ako u lisov John Deere s variabilnou komorou uhýbajú aj tu nože jednotlivo, ak sa dostane cudzie teleso do pick-upu. Keď dôjde v rezacom zariadení k upchaniu, zapnete reverzačné zariadenie rovno z kabíny, bez toho, aby ste zostúpili. S novým monitorom Bellmaster na palube získate na komforte, príjemnej obsluhe a bezpečnosti. Duo Plus špagátové dvojité viazanie vykoná viazanie v podstate kratšom čase. Aj tu môžete voliť medzi viazaním špagátom alebo sieťou. Všetko prebieha celkom jednoducho, s tlačením gombíka. Nemusíte sa ani obrátiť, Bellmaster vykoná za vás celú prácu. Bal siete môžete vložiť bez námahy a navlečenie je tiež veľmi ľahké. Čo chcete viac? Rad lisov urobených na mieru, ktoré sa hodia do každej prevádzky a ku každej krave. V spoľahlivosti je naša sila.